Dobrý deň, ja vás tu všetkých vítam na našom webinári o programe Školské ovocie. Som veľmi rada, že ste tu a že máte záujem o túto tému. Naozaj prihlásených bolo neurekom. Verím, že dostanete odpovede na všetky vaše otázky, aj sa môžete po prípade otázky spýtať. Som veľmi rada, že pozvanie prijali ako pani Boďová z Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka, tak pani Žáčiková z Pôdohospodárskej platobnej agentúry, máme tu pani Onofrej od dodávateľa Plantex a takisto pani Liščákovú zo základnej školy Záhorskej Vsi. Ja už nebudem dlho naťahovať a chcela by som predať slovo pani Boďovej z ministerstva, aby začala svoju prezentáciu. Dobrý deň. Dobrý deň, počujeme vás. Obrazovku. Dobrý deň. Áno, vidno pekne. Takže moje meno je Renata Boďová a pracujem na Ministerstve pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky. A dnes by som vám rada priblížila informácie o školskom programe, o časti školské ovocie a zelenina. Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky je gestorom vykonávania školského programu v rámci Slovenskej republiky. Spolupracujeme spolu s Ministerstvom školstva a Úradom verejného zdravotníctva, ako aj Pôdohospodárskou platobnou agentúrou na tomto školskom programe. Pardon, neviem, či preklikávate. Aha, dobre, už to ide. Super, pardon. Školský program ako taký je program Európskej únie podporujúci spotrebu ovocia, zeleniny a mlieka. A ako vieme, tak skonzumované množstvo čerstvého ovocia a zeleniny, ako aj mlieka v Európskej únii nespĺňa medzinárodné ani národné výživové odporúčania. Zároveň aj stúpa konzumácia spracovaných potravín, ktoré majú často vysoký obsah pridaného cukru, tuku, soli, ako aj ďalších aditív. A takéto nezdravé stravovanie vlastne spolu s nízkou fyzickou aktivitou má za následok obezitu našich detí. Preto vlastne Európska únia sa rozhodla vytvoriť takýto program pod názvom školský program, aby vlastne umožnila deťom učiť sa a vplývať na vytváranie správnych stravovacích návykov týchto detí. Od roku 2017 školský program spája dva predošlé a predchádzajúce samostatne fungujúce programy. Bol to program ovocia a zeleniny v školách a program mlieka v školách. Zhrnul ich do jedného právneho rámca, aby efektívnejšie fungoval a teda ho nazval školský program. Schéma ako taká podporuje dodávanie a distribúciu produktov, sprievodné vzdelávacie opatrenia a propagáciu programu. Cieľmi školského programu sú zvýšiť konzumáciu ovocia, zeleniny a mlieka a výrobkov z nich u zapojených detí, ako aj zlepšiť povedomie detí o zdravotných účinkoch ovocia a zeleniny. Tým sa snaží vplývať na vytváranie správnych stravovacích návykov týchto detí. Školský program ako taký je ukotvený v rámci EÚ právnych predpisov. Jeho hlavné nariadenie alebo vychádza z nariadenia Európskeho parlamentu a Rady 1308 z roku 2013 a na základe tohto základného nariadenia boli vytvorené pre implementáciu a vykonávanie delegované a vykonávacie akty komisie. Každý členský štát, ktorý sa chce zúčastniť a participovať na školskom programe, musí vytvoriť stratégiu na národnej úrovni pre realizáciu školského programu a teda v súčasnej dobe platí stratégia Slovenskej republiky pre realizáciu školského programu pre školské roky 23-24 až 28-29 a bližšie ustanovenia a vykonávania sú ustanovené v nariadení vlády Slovenskej republiky číslo 200 z roku 2019. Čo sa týka rozpočtu, školský program pozostáva z EÚ prostriedkov a z prostriedkov štátneho rozpočtu.
EU prostriedky sú alokované každý rok v objeme 220,8 milióna eur na školský program celkovo. Z toho 130,6 milióna eur ide na školský program ovocie a zeleninu. Kľúčom na prerozdelenie týchto finančných prostriedkov pre jednotlivé členské štáty je počet 6 až 10 ročných detí v danom členskom štáte, ako aj stupeň rozvoja regiónov v rámci členského štátu a ešte aj v neposlednom rade aj čerpanie finančných prostriedkov daného členského štátu. V rámci školského roku 23-24 bolo pre Slovenskú republiku alokovaných a teda definitívne prostriedky pridelené na tento školský rok z prostriedkov EÚ je vo výške 1,9 milióna eur a zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky bolo alokovaných 11,5 milióna eur. Čau, Zuzi. Čo sa ty? Počúvaj, že Grega zrušil. Hej, Čo sa... takže oni nemajú. Pardon, idem A si ten vypnúť nepíše mikrofón. Čo sa týka cieľovej skupiny v rámci stratégie slovenskej, sa môžu zapájať do školského programu deti materských škôl, žiaci základných škôl a deti so špeciálno-výchovnými vzdelávacími potrebami, ktoré sú zadefinované v školskom zákone. Čo sa týka zoznamu oprávnených výrobkov, môžeme v rámci ovocia a zeleniny ich rozdeliť na ovocie zeleninu v čerstvom stave a ovocie zeleninu v spracovanom stave. V rámci čerstvého sa jedná o jablká, hrušky, broskyne, marhule, slívky, čerešne, jahody, drobné bobuľové ovocie, ako aj rajčiak, paprika, reďkovka, kalera, mrkva, hrášok zelený nelúpaný, uhorka. Čo sa týka spracovaného ovocia, tam je možné dodávať ovocné a zeleninové šťavy 100%, ovocné pyré, ako aj sušené jablkové lupienky. Tým, že máme vytvorenú stratégiu, bolo potrebné v rámci stratégie, aby jednotlivé členské štáty si určili určitú prioritizáciu, tak Slovenská republika si určila prioritizáciu čerstvého ovocia a zeleniny tak, že podiel porcií spracovaného ovocia a zeleniny nepresiahne 40% z celkového počtu dodaných porcií v rámci každého jedného realizačného obdobia v rámci daného školského zariadenia. Tým, že sa realizuje školský program, je dôležité povedať, alebo tým, že sa realizuje v školách školský program, je dôležité súčasne s dodávkami a distribúciami výrobkov oprávnených vykonávať aj sprievodné vzdelávacie opatrenia pre deti a žiakov. Každá škola je teda povinná zabezpečovať pre svojich žiakov sprievodné vzdelávacie opatrenia a môže ich zabezpečovať prostredníctvom dodávateľa daných produktov alebo v rámci nej uskutočnenej výchovy. Medzi sprievodné vzdelávacie opatrenia sa zaraďujú alebo môžu byť podľa nariadenia napríklad ochutnávky školského ovocia zeleniny, exkurzia žiakov k určitému pestovateľovi ovocia zeleniny, alebo súťaž propagujúca pred žiakmi spotrebu ovocia zeleniny, alebo výsadbu rastlín v areáli alebo v priestoroch školy za účasti žiakov. Čiže to je veľmi dôležité podotknúť, že každá škola, ktorá sa zapája do školského programu, musí vykonávať a realizovať aj sprievodné vzdelávacie opatrenia. Čo sa týka noviniek, novinky tu máme také, že Ministerstvo pôdohospodárstva vytvorilo nové logo školského programu s tým, že boli nadizajnované aj informačný plagát na označenie výdajného miesta, ako aj plagát na označenie automatu, ale to platí pre školské mlieko. Ale teda by som sa vrátila k tomu informačnému plagátu. Informačný plagát musí škola zverejňovať, ak je zapojená do školského programu pri hlavnom vchode do budovy. Potom plagát na označenie výdajného miesta pri okienku výdaja v školskej jedálni. Tieto plagáty informačné si môže škola stiahnuť z webovej stránky www.školskýprogram.sk. Škola však môže použiť aj pôvodné plagáty
ale pre osvojenie si nového loga odporúčame používať tieto nové plagáty. Čo by som ešte chcela zdôrazniť, a teda pre vykonávanie a pre zlepšenie vykonávania školského programu, Pôdohospodárska platobná agentúra pripravila veľmi dobré príručky pre školy a školské jedálne. A teda veríme, že prispejú pre školy a školské jedálne, aby sa zlepšila táto implementácia školského programu v rámci ich zariadení. Čiže aj tieto príručky viete nájsť na www.školskýprogram.sk. No a posledné by som chcela teda upriamiť pozornosť na to, že výrobky školského programu nesmú byť používané na prípravu jedál s výnimkou umytia a nakrájania ovocia či zeleniny. A dôležité je aj, že sú určené výlučne na priamu konzumáciu pre tieto deti a žiakov, aby sme vlastne vplývali na vytváranie ich správnych stravovacích návykov. A ešte v neposlednom rade je dôležité povedať, že nenahrádzajú stravovaciu jednotku. V prípade dodatočných otázok na mňa vás poprosím, máme tu mail školský program @land.gov.sk, kde môžete kľudne posielať svoje dotazy, otázky. A zároveň vás chcem upriamiť aj na webovú stránku školského programu www.školskýprogram.sk, kde nájdete rôzne informácie. To je z mojej strany asi všetko. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za prezentáciu. Ešte by som chcela poznamenať, že ja som dostala aj od vás, účastníkov, nejaké otázky, ktoré potom na záver položím. Ak by ste mali ešte ďalšie otázky, pokojne píšte aj do chatu, ktorý je tu na Zoome, alebo po prezentácii všetkých účastníkov a hostiek si tieto otázky zodpovieme. Ďakujem. Ďakujem. Pani Žáčiková, poprosila by som vás o zazdieľanie obrazovky. Dobrý deň. Vyskúšame. Vidíme? Áno, je to vidno. Vidíme už druhý slajd. Áno. V poriadku. Takže ja sa volám Zuzana Žačiková, som referentom školského programu v rámci Pôdohospodárskej platobnej agentúry. Na prvom slajde si dovolím uviesť naše kontakty, rovnako ako má ministerstvo, aj my máme schránku, kde môžete svoje dotazy prípadne posielať školské ovocie apa.sk. Je to mail, z ktorého vám vždy odpovieme. Zároveň upriamujem na naše dôležité linky. Je to link PPAčky www.apa.sk, za tým je lomitko školské ovocie a zelenina. Myslím, že v prezentácii si to budete môcť viackrát všimnúť, tak buď si zapíšete, ale keďže sa to nahráva, kedykoľvek sa môžete k tomu vrátiť. A takisto dávame do pozornosti aj stránku ministerstva školstva, ktorú už spomínala kolegyňa z ministerstva. Túto prezentáciu sme vytvorili v podstate takým výcucom z tej príručky. Áno? Áno? Túto prezentáciu sme vytvorili ako výcuc z tej príručky pre školy, takže niektoré informácie sa možno budú opakovať aj z prezentácie z ministerstva a aj v rámci tejto prezentácie, ale nevadí, aspoň sa vám vrijú do pamäti. Takže môžeme začať. Kompetenciou PPA je administrácia žiadosti v rámci školského programu. Schvaľujeme žiadateľov, to sú vaši dodavatelia, príjmame a vyhodnocujeme žiadosti v rámci programu a následne vyplácame pomoc v rámci školského programu. Takisto zabezpečujeme kontrolu na mieste. Tu sa s nami vlastne môžete stretnúť pri kontrolách v rámci sprievodných vzdelávacích opatrení, ktoré vykonávajú žiadatelia. A takisto ako celoročná kontrola výkonu programu s ohľadom na plnenie podmienok. Každoročne vypracovávame príručku pre žiadateľov, tu zverejňujeme na našej stránke a teda podielali sme sa aj na vypracovaní príručky pre školy, ktorú spomínala kolegyňa.
Tam sú veľmi dôležité informácie, ako teda príručka pre školy, sú tam aj prílohou evidencia pre dodávky, OZK aj pre mlieko. V podstate je to viac menej rovnaká evidencia, môžete si to vytlačiť viackrát, vrátime sa k tomu ešte v ďalších stránkach prezentácie. A takisto teda plagáty pre označenie jedálne a výdajného miesta. V rámci programu je možné realizovať dodávky ovocia a zeleniny v rámci sortimentu prílohy číslo 2 z nariadenia 200/2019. To je legislatíva, ktorú spomínala kolegyňa z ministerstva. Takisto sa vykonávajú dodávky školského mlieka, ale k tomu sa teraz nebudeme venovať. A sprievodné vzdelávacie opatrenia. Od minulého roku je to povinnosť každej školy, ak poberá dodávky v rámci školského ovocia, je povinná sa každá škola zapojiť aj do výkonu sprievodných vzdelávacích opatrení. Súčasne sa dodávky aj sprievodné vzdelávacie opatrenia vykonávajú pre školy bezodplatne. Z vašej strany sa v podstate očakáva ochota a čas, ktorý tomu budete venovať. Dodávky sa vykonávajú v rámci 3 realizačných období. Prvé je od začiatku školského roka do konca kalendárneho roka, takže september až december. Druhé obdobie je január až marec. A tretie obdobie je apríl až jún. Sprievodné vzdelávacie opatrenie je možné vykonávať počas celého školského roku. Je veľký rozdiel medzi dodávkami školského ovocia a bežným školským stravovaním, a to taký, že školský program je akoby niečo navyše. Je to podporný program Európskej únie pre zlepšenie stravovacích návykov detí a bežné školské stravovanie sa rozumie stravovanie v zmysle školského zákona. Preto si teda dovolím upozorniť, že ak sa podávajú školské výrobky v rámci školskej jedálne, je veľmi dôležité, aby sa tieto nezamieniali, sú len akýmsi doplnkom, nemôžu nahrádzať stravovaciu jednotku. Program samotný môže vykonávať škola ako samotná škola alebo prostredníctvom zariadenia školského stravovania, môžeme teda hovoriť o školských jedálniach, alebo v prípade mlieka, to len tak na okraj, cez automaty. Bez ohľadu na to, ako sa rozhodnete školský program vykonávať, odporúčame vám túto aktivitu zapracovať do plánu práce školy. To musíte osloviť asi vašich riaditeľov, ktorí tento plán vypracovávajú. Je to v podstate povinnosť školského zákona, tak myslím si, že by nemal byť problém si tam niečo takéto zaviesť. V prípade, že sa rozhodnete školský program pomocou škôl, teda ako škola, je potrebné si určiť poverenú osobu, väčšinou je to teda zamestnanec školy, a tento človek bude zodpovedať za preberanie dodávok a vizuálnu kontrolu kvality výrobkov školského programu, koordinovať výdaj týchto výrobkov žiakom, viesť o tom evidenciu, tak o prijatí aj výdaji týchto dodávok. Toto býva väčšinou veľký problém pri kontrolách na mieste, sa zisťuje, že škola tomuto nevenuje vôbec pozornosť, ale teda k tomu sa tiež ešte vrátime podrobnejšie. Takisto bude koordinovať a evidovať aktivity spojené so sprievodnými vzdelávacími opatreniami a bude zodpovedať za zverejnenie informačného plagátu a informovanie rodičov o aktivitách v rámci školského programu. V takomto režime môže škola výrobky podávať počas desiaty alebo v školskom klube v rámci olovrantu, ale takisto aj pri obede, keď deti vychádzajú z jedálne, alebo toto je v podstate na škole, ako si to vie zariadiť. Ak sa škola rozhodne, že bude prevádzkovať školský program v rámci školskej jedálne, je veľmi dôležité, aby sa zabezpečilo, že sa nebudú používať tieto výrobky na prípravu jedál poskytovaných v rámci pravidelného školského stravovania, že nenahrádzajú výrobky, ktoré sú súčasťou jedál a na miestach distribúcie, ktoré musia byť riadne označené, bude zrejme, že ide o aktivitu Európskej únie. Takisto bude potrebné si určiť poverenú osobu, väčšinou to bývajú, z praxe vidíme, vedúce školských jedální alebo zodpovedná kuchárka.
A takisto to bude vlastne na nej preberanie dodávok, vizuálna kontrola kvality výrobkov, koordinovať výdaj výrobkov školského programu, viesť evidenciu o prijatí a výdaji. Tu už sa zameriame aj na označovanie jedálneho lístku, označovanie miesta výdaju, väčšinou to býva teda výdajné okienko, alebo teda ak to máte mimo výdajného okienka, väčšinou to býva stolík niekde blízko, takže tam bude plagát umiestnený, kde budú teda aj tie výrobky položené, odkiaľ si deti budú brať. Zodpoveda tiež za to, aby výrobky školského programu nenahrádzali bežné školské stravovanie. Pri tomto režime, teda keď to ide cez školskú jedáleň, vás prosíme, aby ste si to zariadili tak, že bude zabezpečené sprievodné vzdelávacie opatrenia a takisto informačný plagát na dverách budovy a informovanie rodičov o aktivitách, aby to bolo zabezpečené mimo školské jedálne, lebo vidíme z praxe, že pravdepodobne v kompetencii v vedúcich jedální nemajú na to dosah jednoducho. Aj z praktického hľadiska. Takže je lepšie si to zabezpečiť mimo školskú jedáleň. V priebehu školského roka škola vyplňa tieto doklady. Čestné vyhlásenie školy, čestné vyhlásenie školy a hlásenie školy, pri týchto dvoch dokladoch komunikuje škola so svojím žiadateľom. Žiadateľ buď jej poskytne mailom toto tlačivo, alebo už rovno poskytne tlačenú formu. Väčšinou to posielajú aj predvyplnené. Treba si v týchto dokladoch skontrolovať, čo vyplňate, treba si prečítať aj čestné vyhlásenie v každom z tých dokladov. Treba tomu venovať náležitú pozornosť. Takže čestné vyhlásenie vyplňa škola na začiatku školského roku, hlásenie školy potom vyplňa na konci každého obdobia, teda po tom, čo sa udiali všetky veci. Zasielate to žiadateľovi, nie PPA. Veľakrát sa nám stane, že nám škola priamo zasiela, nie PPA. Všetko komunikujete so žiadateľom. Pre potreby kontroly a dokázania toho, ako ste spotrebovali a naložili s týmto tovarom v rámci školského programu, si musíte viesť evidenciu. Pre takú ľahšiu orientáciu v tomto probléme sme pripravili evidenciu príjmu výdaja ako prílohu tej príručky pre školy. Takže všetko nájdete na tej stránke. V rámci školského programu má každá zo strán zúčastnených svoje povinnosti aj práva. Túto povinnosti dodávateľa si môžeme prebehnúť tak rýchlejšie, viacej sa budeme venovať povinnostiam, ktoré máte vy ako zapojená škola. Takže dodávateľ vám môže dodávať výrobky, ktoré sú v prílohe číslo 1 a 2 nariadenia vlády. To sme už spomínali. V súčasnosti vám môže dodávať len výrobky, na ktoré je schválený. Od budúceho roku budú všetci žiadatelia schválení všeobecne na dodávky, takže budú môcť vám dodávať podľa ochoty a schopnosti zabezpečiť ktorýkoľvek z výrobkov, ktorý bude teda v prílohe nariadenia. Dodávateľ je v rámci dodávok povinný zabezpečiť realizáciu dodávok, ktorá je závislá od toho, koľko dostane pridelené od nás ako PPAčky peňazí. To je tá maximálna výška pomoci. Je to akýsi budget, ktorý môže žiadateľ v priebehu roka čerpať. Takže toľko, koľko on dostane peňazí, k tomu sa musí prispôsobiť množstvom a frekvenciou dodávok, lebo ak by prekročil, potom musí vlastne tieto dodávky, tieto dodané množstva znášať na vlastné náklady. Musí byť pritom aktívny počas všetkých troch období, teda musí dodávať vo všetkých troch obdobiach a takisto musí dodávať do každej školy, na ktorú mu bola pridelená maximálna výška pomoci, a to najmenej raz počas celého školského roka. Pri tom všetkom musí znovu dodržiavať podiel porcií spracovaného ovocia, ktorý nesmie presiahnuť 40%. Túto informáciu budete počuť niekoľkokrát, lebo naozaj je dôležitá. Doteraz to bolo 50/50, teda rovnaký podiel porcií spracovaného a čerstvého ovocia. Dnes teda už v tomto roku je to 40/60, takže môžete podávať menej spracovaného ako čerstvého.
A prechádzame na povinnosti školy. No, v rámci školy musí, v rámci týchto povinností musí škola zabezpečiť, že nebudú výrobky nahradzať stravovaciu jednotku, že budú rozdávané žiakom v tom istom realizačnom období, kedy boli dodané. Totiž žiadateľovi sa vypláca pomoc len na spotrebované ovocie, zeleninu dodanú. Nemôže to byť proste len nie na dodanú, ale na spotrebovanú. V prípade, že neviete spotrebovať všetky výrobky, ktoré vám boli dodané, musíte aj do hlásenia napísať len počet porcií a množstva, ktoré ste spotrebovali, nie ktoré vám boli dodané. Jediná výnimka na to je, ak by ste uviedli dôvody osobitného zreteľa a za tie sa považuje potvrdenie štatutára školy o tom, že ste mali buď technické alebo epidemiologické príčiny, pre ktoré ste nemohli vyčerpať všetok dodaný tovar. Škola v rámci dodávok zabezpečí aj dodržiavanie limitov. Teda tých 40%, maximálnych 40% spracovaných výrobkov, pričom žiak môže dostať len jednu porciu mliečneho výrobku, teda to dávame tak na okraj, ale aby ste si nemysleli, že v jeden deň nemôžu dostať aj mliečne, aj ovocie, môžu v jeden deň dostať, ale len jednu porciu mliečneho a jednu porciu ovocia zeleniny na školský deň, a to najviac v maximálnej veľkosti porcie. Maximálne veľkosti porcie sú znova uvedené v prílohe nariadenia. Cez prázdniny a víkendy žiak nemá nárok na dotované výrobky. A teraz z praxe sme zaviedli aj takúto možnosť, keďže vidíme, že niektoré školy nemajú skladové priestory a v podstate poradia si s dodávkou tak, že ju celú vydajú v rámci jedného dňa. Je to možné pre školy, ktoré naozaj nemajú priestor na to, aby to vydávali postupne, a to teda maximálne v 5 porciách naraz. Teda ak dieťa napríklad dostane naraz jablko, hrušku, šťavu na 3 školské dni, najskorší ďalší výdaj môže byť až vo štvrtok. Takže 5 dávok na 5 nasledujúcich dní. To je maximum, čo môžete vydať v jeden deň, a to hovorím naozaj len pre školy, ktoré nemajú možnosť skladovacích priestorov alebo nejaké objektívne príčiny, prečo sa to nedá urobiť inak. Škola v rámci dodávok je povinná zabezpečiť aj informovanosť o programe. Tu uvádzame vždycky aj kapitolu, pri dotknutých problémoch uvádzame aj kapitolu, kde si o tom môžete viacej prečítať v príručke pre školy, lebo nie všetko sa sem zmestí. Takže zapojená škola je povinná zverejniť informačný plagát pri vchode, a to celoročne, aby to bolo dobre viditeľné. Ten plagát si môžete stiahnuť na stránke, ktorú uvádzalo ministerstvo, aj tu školskýprogram.sk, ale takisto môžete využiť aj plagáty, ktoré máte od svojich dodávateľov. Videla som, že niektorí majú ešte prastarý, taká tá nálepka, čo sa nedá ani odlepiť, aj to je v poriadku. Takže môžete používať akýkoľvek, či už starší, alebo od dodávateľa, alebo keď nemáte, vytlačte si prosím z tejto stránky. Ak sa výrobky školského programu podávajú s jedlami, a teraz to sa týka školských jedální, ak robíte školský program cez školskú jedáleň, vtedy ste povinní zverejniť informáciu v jedálnom lístku a na mieste výdaja. Myslím, že to bola jedna z tých otázok, ktoré ste pokladali, takže jedálny lístok, to sa týka len vtedy, ak školský program robíte cez školskú jedáleň. Odporúčame tiež zverejniť informáciu o účasti na školskom programe a aktivitách sprievodných vzdelávacích opatrení, napríklad na EduPage alebo iných aplikáciách, prípadne na oficiálnej stránke školy a obce, lebo tiež z praxe vidíme, že deti ani rodičia netušia, že sú zapojení v školskom programe. Takže aby bola trošku väčšia osveta, prosím, ak môžete, robte o tomto príspevky aj na týchto platformách. Sekundičku, nejak nám to nejde. Prečo sa nevieme pohnúť? Dobre. No a evidencia. Takže škola je povinná viesť riadnu evidenciu dodaných a spotrebovaných výrobkov programu, a to aj v prípade, že to nie je vedené cez školskú jedáleň. To znamená, že ak to robí školník, zástupkyňa, tajomníčka, hoci kto, musí viesť o tom evidenciu.
evidencii sa uvádzajú dátumy a množstva prijatých a spotrebovaných výrobkov. To sa bude v rámci kontroly na mieste potom porovnávať s dochádzkovým systémom, prípadne s ďalšími dokladmi, ktoré viete predložiť. Kto ste zažili, viete, že je to naozaj dôležitá záležitosť. Kto ste nezažili kontrolu na mieste, skutočne je to niečo, čo musíte dokázať, že ste tie výrobky použili tak, ako ste mali, že to proste nevyšlo niekde na vnívoč, alebo proste, že to nebolo rozdané. Vždy platí, že dodávateľovi vzniká nárok na pomoc iba za spotrebované, nie dodané množstvo v rámci realizačného obdobia, takže aj preto si musíte vieť tú evidenciu, aby bolo jasné, že ste tie výrobky spotrebovali, nie len, že ste ich dostali. V evidencii je dôležité rozlišovať druhy veľkosti balení, keď máme napríklad pyré, lupienky, šťavy. Tam sú rôzne ceny, na každé balenie je iná cena, preto je dôležité si to evidovať zvlášť. Kľudne si tú evidenciu, čo je prílohou tej príručky, vytlačte viackrát na každý druh, ktorý dostávate. Vedte si to zvlášť, lebo keď tam máte aj hrušky, aj šťavu, aj neviem čo, veľmi je to neprehľadné, zle sa to kontroluje, aj vy v tom máte zmätok. Takže myslím si, že keď to budete mať prehľadnejšie, nikomu sa nič nestane a bude to lepšie celkovo. Takže sústredíme sa na typy balení a druhy tiež zvlášť, ak máte, neviem, čo môže byť. Tak. No áno, v podstate tam sa, ak by to bolo v rámci skladových kariet alebo tak, takže v podstate tak, ako máte vedenú skladovú kartu, tak si budete viesť evidenciu po prípade. Ak máte dobrú skladovú evidenciu, nemusíte si viesť tak. Dobre, škola ďalej zabezpečí, aby boli preberané dodávky s odpovednou osobou, ktorá to vizuálne posúdi. Je oprávnená potvrdzovať dodacie listy podpisom a pečiatkou, ktorú ste uviedli na čestnom vyhlásení školy. V prípade, že dodávka obsahuje akýmkoľvek spôsobom poškodené nekvalitné kusy, môže byť obité, zhnité, plesnivé, alebo proste znehodnotené obaly, alebo prepravou poškodené. V prípade mliečnych výrobkov, keď vidíte, že prišlo to autom bez chladenia a vidíte reálne dôvod, prečo to nie je možné rozdať žiakom a samozrejme nebudete rozdávať žiakom hocičo, je potrebné využívať reklamáciu, dobropis, prípadne vrátiť dodávateľovi alebo neprebrať dodávku. Tiež takéto množstva poškodených výrobkov, respektíve takých, ktoré sa nedajú skonzumovať, nie sú oprávnené na pomoc a nie je možné ich zaratávať do hlásení škôl. Po uplynutí realizačného obdobia škola vyplňa hlásenia školy o spotrebe. Všeobecne o tom budeme hovoriť ako o hlásení, aby sme sa nezdržovali. Formulár vám poskytne žiadateľ. Väčšinou by to malo byť v 3 origináloch, teda odporúčame to mať v 3 origináloch. Jeden si necháte, 2 dáte žiadateľovi. Opäť zdôrazňujem, žiadateľovi, nie PPAčke. Hlásenie musí byť potvrdené v súlade s podaným čestným vyhlásením. Hovorím teda o podpise a pečiatke. Lebo tieto údaje kontrolujeme v rámci administratívnej kontroly potom žiadosti. Hlásenie predkladá žiadateľ k žiadosti o poskytnutie pomoci za každú zmluvnú školu zo svojho zoznamu. Preto vás poprosím, nezdržujte žiadateľa tým, že si nevyplníte alebo nesplníte povinnosť odovzdania tohto hlásenia, alebo žiadateľ potom nemôže požiadať o pomoc. On má na to nejakú lehotu, kedy musí podať žiadosť. Ak vy mu nedodáte podklady, on nemôže podať úplnú žiadosť a sú s tým prieťahy, nedajú sa vyplatiť peniaze a tak ďalej, robí to len škodu. Tak vás poprosím, aby ste si aj na toto dávali pozor. Do hlásenia je potrebné zapisovať, a zase sa toho budem opakovať, iba spotrebované, nie dodané množstva. A tiež nevyhnutné vyplniť všetky body hlásenia, nakoľko niektoré informácie slúžia výpočtu pomoci a niektoré sú len štatistickými údajmi, ale podávajú sa v hláseniach pre Európsku komisiu, ktorá sleduje úspešnosť programu a všetky možné parametre. V bode číslo 4 hlásenia, kde sa vypisujú faktúry, toto je len taká technická poznámka, nemusíte vyplňať sumu, pokiaľ je nulová. Ale tak či tak, čísla faktúr vždy je potrebné vyplňať.
A v 5. bode tam sa vypisuje aj realizácia sprievodných vzdelávacích opatrení. Prosím, nezabúdajte na to. Ak realizovala škola sprievodné vzdelávacie opatrenia v rámci v nej uskutočňovanej výchove a vzdelávaní, je potrebné doplniť stručný popis aktivity, dátum, téma, priebeh, počet zúčastnených detí. Všimli sme si, že sa tam dá zapísať len jeden dátum, ale v podstate, ak by ste toho mali viacej, môžete tam rukou dopísať do tohto aj ďalšie dátumy. Ostatné myslím, že sa tam dá všetko zapísať aj v dlhšej forme. A zase sa vraciame k tomu, že musí to byť potvrdené osobou a pečiatkou uvedenou na čestnom vyhlásení. Počkajte, to nemali. Ak sa vykoná oprava, je potrebná oprava vo všetkých 3 origináloch. V prípade, že si žiadame opravu od žiadateľa, väčšinou to býva nesprávne uvedené množstvo alebo chybná pečiatka. To sa vám už určite stalo, že vám žiadateľ opätovne vás žiada, aby ste mu potvrdili hlásenie. To je preto, že to musí sedieť. V prípade nedodržiavania toho, že sa oprava vykonáva vo všetkých 3 výtlačkoch, môže dôjsť k zisteniam a môže nasledovať ďalšie administratívne konanie, ktoré môže viesť k zníženiu pomoci pre žiadateľa a aj môže byť aj odobraté schválenie žiadateľovi v prípade, že by sa to stále opakovalo, lebo toto sa považuje aj za porušovanie pravidiel programu. A blížime sa do finále. Tak, ako sme si hovorili, od minulého školského roka je povinná každá škola zapojiť sa do sprievodných vzdelávacích opatrení v zmysle, že musí zabezpečiť pre svojich žiakov. A to sa dá urobiť prostredníctvom svojho zazmluvneného dodávateľa, toho, čo vám zabezpečuje dodávky, ale môžete si zazmluvniť na túto činnosť aj iného z našich schválených žiadateľov. Teda môžete mať 2, jedného na dodávky a jedného na sprievodné vzdelávacie opatrenia. Ale máme žiadateľov, ktorí vykonávajú obe, takže je na vás. A potom v rámci školskej výchovy a vzdelávania si môžete túto aktivitu zapísať aj ako že ju v podstate vykonávate vy. Takže budeme sa venovať teraz jednotlivo sprievodným. Ak sa rozhodnete, že si ju budete vykonávať ako vo vlastnej réžii, tak musíte si o tom viesť evidenciu. Ak to chcete vykázať ako sprievodné vzdelávacie opatrenie, ktoré realizujete vy v rámci svojho vzdelávania, teda v rámci vzdelávania. Takže budeme evidovať dátum konania aktivity, názov aktivity, stručný popis a zoznam zúčastnených detí. Aspoň teda nemusí tam pravdepodobne byť všetky deti aj vypísané mená, ale teda nech viete, že zúčastnila sa tá trieda v počte detí a tak ďalej, a aby ste to vedeli predložiť, že to naozaj prebehlo. Čo vidíme z kontrol na mieste, mnohé školy to takto majú, lebo v podstate ak to majú v pláne školy, musia o tom viesť aj nejakú evidenciu, takže jedno s druhým súvisí. Povieme si ešte za chvíľku. Informáciu o vykonaných aktivitách, ktoré možno započítať do SVO, teda píšeme aj do hlásenia školy o spotrebe. A znovu teda, bolo by fajn, keby ste si to zapracovali do plánu práce školy, lebo potom na to nezabudnete. Máte povinnosť v podstate o tom viesť aj evidenciu, takže nadviažeme na niečo, čo v podstate aj vykonávate. A znovu, koordináciu a evidenciu spojenú s realizáciou sprievodných vzdelávacích opatrení odporúčame zabezpečiť mimo školské jedálne. Ale je to na vás. Škola môže za sprievodné opatrenia považovať aktivity, ktoré má zapracované teda aj v tom pláne práce školy. Väčšinou to bývajú Svetový deň zeme, Medzinárodný deň mlieka, Svetový deň výživy, deň jablka a ďalšie, veď môžete si prečítať. Tiež môžete považovať, respektíve môžete vyhlásiť za sprievodné opatrenia aj niektoré témy, ktoré máte v rámci učebných osnov. Je tam toho dosť, preto vám odporúčam, aby ste si pozreli kapitolu 5.1 príručky pre školy, kde sú v podstate vymenované tieto témy, ktoré sa dajú pokladať za sprievodné vzdelávacie opatrenia. No a ak sme vás ešte neodradili, že by ste sa zapojili do školského programu týmto všetkým, čo budete musieť dodržiavať, tak zapojiť sa môžete, kto ste ešte není zapojení, takže
si pozriete v kapitole 3 príručky pre školy, všetko potrebné, ale tu je taký malý výcuc, škola si vyberie svojho dodávateľa. My ako PPAčka zverejňujeme zoznam schválených žiadateľov, keďže ich schvaľujeme my na svojej stránke. Momentálne budete môcť nájsť iba žiadateľov, ktorí končí schválenie v tomto školskom roku. Teraz do konca mája sa budú schvaľovať všetci žiadatelia na novo, takže počítam, že by sme niekedy na začiatku alebo v polovici prázdnin mohli zverejniť nový zoznam schválených žiadateľov. Budú schvaľovaní už rovno na činnosti, teda na dodávky a na sprievodné vzdelávacie opatrenia. Bude to tam vyznačené, na čo sú schválení. Keď si vyberiete svojho dodávateľa, podpíšete s ním zmluvu, ktorú musí ale teda podpisovať, to sa budeme tam neskôr, tak ešte takto. Do jednej školy môže dodávať len jeden dodávateľ na dodávanie OZ a jeden na školské mlieko. Ak sa bavíme o tom, že chcete mať zvlášť dodávateľa na sprievodné vzdelávacie opatrenia, tak v podstate môžete mať celkovo v školskom programe troch zazmluvnených dodávateľov, teda jedného na dodávky OZK, jedného na dodávky mlieka a jedného na dodávky SVO. Samozrejme, dá sa to urobiť aj tak, že máte dodávateľa na OZK a ten vám bude zabezpečovať sprievodné vzdelávacie opatrenia. Zmluva môže byť uzavretá aj na viac rokov. Ak chcete zmeniť dodávateľa, musíte spĺňať požiadavky, ktoré máte napísané, respektíve regule, ktoré máte napísané v zmluve, to treba rešpektovať a PPAčka je vám to schopná akceptovať len k začiatku školského roka. Takže v strede školského roka alebo tak nejako nemôžete zmeniť dodávateľa, pretože by ten dodávateľ, ktorý vám pôvodne dodával, nesplnil všetky predpísané povinnosti a tým pádom by nemal nárok na vyplatenie pomoci. Na začiatku školského roku budete pre žiadateľa vyplňovať to čestné vyhlásenie škole, ktoré sme už viackrát spomínali. V ňom budete uvádzať EDUID. EDUID má každá škola, ktorá je evidovaná v zoznamoch ministerstva školstva. To znamená, že škôlka typu lesná škôlka, alebo neviem, také rôzne sú výchovné tieto skupiny, nie všetky majú nárok. Takže iba tie, ktoré majú EDUID. A to z toho dôvodu, že potom sme naviazaní na niektoré informácie, ktoré zhromažďuje ministerstvo školstva, a to je napríklad počet žiakov k 15. septembru, ktoré zadávate do EduZberu. Toto je maximálny počet detí, ktorých si tam nahlásite. To je maximálny počet detí, ktorý sa môže zúčastniť na školskom programe. Vy si môžete dať menší, ale maximálne ten, ktorý ste nahlásili k 15. septembru príslušného roku do EduZberu. Porovnávame to s databázou z ministerstva školstva, preto vám niekedy môžeme vrátiť aj čestné vyhlásenie, že tam máte príliš veľa detí, ale väčšinou to asi možno aj nedojde úplne, že ku vám, ale so žiadateľom toto riešime často. Takisto treba rešpektovať rozdelenie žiakov na základnú školu a materskú školu, pretože nám to chodí rozdelené tak, ako si to tam zadáte do toho EduZberu. Takisto, neviem teraz, či sa to nahlasuje do EduZberu, ale nejako zvlášť si nahlasujete aj tie deti, ktoré napríklad boli teraz ukrajinské deti a tie sú tam tiež zarátané, takže úplne smelo môžete aj tie tam zapísať. 8-ročné gymnázia nemajú nárok na tieto výhody školského programu. Čestné vyhlásenie potom vlastne by mal vyplniť, ale určite potvrdzuje štatutár školy, ktorá má právnu subjektivitu. V prípade, že škola nemá právnu subjektivitu, tak to môže urobiť zriaďovateľ školy. V čestnom vyhlásení potom je tam časť úplne posledná, kde môžete splnomocniť. Takže ak podpisoval štatutár školy, môže splnomocniť napríklad školskú jedáleň. Ak podpisoval vyhlásenie školy zriaďovateľ školy, môže splnomocniť školu alebo školskú jedáleň. To už je teda potom na vás, ako si to rozdelíte. Ale už potom ten, kto bol určený ako vykonávateľ školského programu, už preberá za to zodpovednosť on a bude podpisovať všetky dokumenty ohľadne toho a bude sa to kontrolovať v rámci administratívnej kontroly. Takže tak. Dúfam, že sme vás veľmi nedemotivovali. Snáď ste zistili aj niečo
vám pomôže a teda ďakujeme za pozornosť a ešte na záver znovu uvádzame kontakty. Kľudne nás môžete kontaktovať na školskeovocie.apa.sk. Dôležité informácie, ale to sú skôr pre žiadateľov, sú na našej stránke PPA a pre vás je dôležitejšia tá stránka ministerstva školskýprogram.sk, kde máte uvedenú príručku pre školy s evidenciou a plagátmi, ktoré využijete v rámci celého školského roku. Takže ďakujem ešte raz. Ďakujem veľmi, pani Žáčiková. Ešte tu bola otázka na túto prezentáciu, či bude dostupná aj následne pre účastníkov. Áno, bolo by to fajn. Áno, dobre, tak mi ju potom môžete poslať a ja ju pošlem. Ďakujem pekne. Chcela by som poprosiť pani Onofrej z Plantexu. Dobre? Dobrý deň. Páči sa. Máte slovo. Dobrý deň, ďakujem. Moje meno je Lucia Onofrej, som zo spoločnosti Plantex, ktorý je oficiálne schváleným dodávateľom školského ovocia. Okrem klasických dodávok školského ovocia sa venujeme tiež sprievodným aktivitám, ako tu bolo niekoľkokrát spomenuté, teda napríklad tej edukácii, organizovaním prednášok alebo exkurzií u nás v spoločnosti, alebo aj výsadbe ovocnej záhrady pre školy, ktoré majú vlastne školy bezplatne v rámci spolupráce v školskom ovoci. Mojím cieľom je vám približiť možnosti zapojenia sa alebo teda spôsob realizácie, ako to prebieha, aj keď tu bolo už veľakrát spomenuté, aj veľa častí, ktoré sa nás teda týkajú, tak si ich znova zopakujeme. Dodávateľov školského ovocia je teda možnosť nájsť, alebo aj nás konkrétne, na oficiálne schválenom zozname dodávateľov na stránke pôdohospodárskej platobnej agentúry alebo na stránke školskeovocie.sk. Naša spoločnosť takisto organizuje rôzne kampane, ktorými sa snažíme priblížiť čo najbližšie do škôl, prezentovať im náš program, náš sortiment, čo všetko robíme, čomu sa venujeme a tak zastrešiť čo najväčšie množstvo škôl. Spolupráca vlastne začína podpisom zmluvy o spolupráci medzi nami ako dodávateľom a školou. Túto zmluvu podpisuje buď teda zriaďovateľ alebo škola, ak má samostatnú právnu subjektivitu. Obdobie, kedy vznikajú tieto zmluvy u nás v spoločnosti, je vždy od januára do júna a je to vlastne obdobie pre ďalší školský rok, teda nasledujúci školský rok. V tomto období ešte vždy pretrvávajú nejaké spolupráce s inými dodávateľmi prípadne, alebo ak je potrebné vznik novej spolupráce, tak naozaj až od toho septembra. V tomto období, v tom septembri, začíname tým, že sa potvrdzuje od školy čestné vyhlásenie školy, ako spomínala pani Žáčiková. Je to pre nás smerodajné tlačivo, kde zisťujeme počet detí v škole, ktoré budú zapojené pre dodávky ovocia, zeleniny alebo aj sprievodných aktivít. Takisto na tomto tlačive je možné splnomocniť teda jedáleň pre výkon školského programu a teda už podľa toho, či je jedáleň splnomocnená alebo nie je, tak pre nich prináležia tie rôzne záväzky, či už ak je to teda cez jedáleň, viesť informáciu na jedálnom lístku a podobne, a ak nie, cez jedáleň zase si vedú tú evidenciu inú príjmovú, zase majú iné tie podmienky, ako tu boli už viackrát spomenuté. Ak zistíme tento počet detí, je to vlastne maximálny možný počet, na ktorý potom teda možno dodávať ovocie a zeleninu a na základe ktorej sme my teda dostávame pomoc. Následne prebiehajú u nás také interné záležitosti ako stanovenie si frekvencie na základe tej pomoci alebo takého harmonogramu rozvozov a teda určenie si školy do trasy, buď existujúce, alebo vytvárame nové trasy podľa toho, či vieme, koľko škôl, odkiaľ sa vlastne pripojilo, tak teda sú začlenené do určitej trasy, komunikujeme o tom, kedy sa k ním bude chodiť a podobne. A potom už začíname s klasickými dodávkami školského ovocia.
Čo budeme dodávať a kedy to budeme dodávať je teda v našej réžii. My nefungujeme tak, že sa dá od nás objednať konkrétne niečo. Keďže sme producentom a slovenským pestovateľom, tak sa zameriavame prevažne na dodávky našich produktov slovenských a lokálnych a hlavne sezónnych, teda dodávaných do tých škôl. A teda dodávame potom už v tom pravidelnom intervale, snažíme sa to rozvrhnúť tak, ako sú aj podmienky na minimálne tie 2 realizačné obdobia, ale teda dovážame všetky 3, je to vždy tak optimalizované, aby to bolo na celý školský rok, ak je to teda možné. Fungujeme tak, aby bolo mnoho otázok o tých prebytkoch, ako vznikajú, lebo vieme zo skúseností, že ráno príde reálne menej detí, ako bolo vopred nahlásených a podobne. Vopred posielame mailom informáciu školám, že k nim pôjdeme a čo im prinesieme a že majú možnosť si znížiť počet detí alebo teda s ním hýbať, ak majú o to záujem. Ak nie, tak dodávame taký, aký sme boli dohodnutí vlastne na začiatku školského roku a berú si vlastne ten maximálny počet na maximálny počet. Keď príde vlastne táto dodávka do školy, tak ide s dodacím listom, na ktorom je uvedený ten počet tých porcií, ktorým prišlo a teda v škole vzniká povinnosť, ako bolo taktiež niekoľkokrát spomenuté, viesť si evidenciu o tomto výdaji, lebo jedna vec je teda, že my sme to dodali do školy a druhá, že to tam bolo naozaj aj vydané a spotrebované. Štvrťročne vlastne robíme fakturáciu a hlásenia o spotrebe, ako pani Žáčiková spomenula. My máme už software, ktorý nám vie vygenerovať tieto všetky spotreby, takže snažíme sa uľahčiť túto administratívu školám. Posielame to ku kontrole už predvyplnené a teda na opečiatkovanie a keď sa nám to vráti a zosumarizujeme, potom si žiadame o tú pomoc po ukončení toho štvrť roka. Čo by som vám také ešte spomenula? Paralelne s týmito dodávkami školského ovocia beží aj ten program sprievodných aktivít. Mám kolegyňu, ktorá sa venuje len tým sprievodným aktivitám, aktívne oslovuje školy, že majú možnosť sa zapojiť, ktoré aktivity sa momentálne u nás konajú a teda vyzýva školy, že napríklad keď je v jesennej a v jarnej sezóne uskutočňujeme výsadby záhrad, tak im pošle ponuku, že môžu si vybrať záhradu a zapojiť sa do toho. Keď sú zase obdobie také zimnejšie, robíme prednášky na školách v rámci edukácie, osvety, tak zase, že beží to. Prípadne, že keď je už pekné počasie, robíme zase exkurzie u nás v spoločnosti. Videla som od vás otázku, že sa niekto pýtal ohľadom toho, že je to ovocie prevažne z dovozu, alebo dokonca tam bolo napísané len z dovozu. Chcela by som vyvrátiť tento mýtus a teda spomenúť to, že je množstvo dodávateľov. Častokrát sa stretávame na školách s takou ilúziou riaditeľov, že sú v školskom ovoci, veď máme to školské ovocie, ale teda dodávateľ školského ovocia nie je jeden. Myslím, že aktuálne je ich 60. A teda každý má iný program, iný sortiment, ktorý dodáva a iné tie sprievodné aktivity, ktorým sa venuje. A teda my sa snažíme presadiť s tým slovenským, tým, že sme producent v ovocinárskej únii zapojený slovenský, tak nie je všetko len z dovozu. A teda títo dodávateľia školského ovocia sa môžu líšiť tým, keďže je to aj pre obchodné spoločnosti, ale taktiež nie je vyvrátené, že obchodná spoločnosť nemôže deťom poskytovať slovenské ovocie nakúpené, aj keď nie sú producent. Ale teda my sme výlučne producentom a dodávame samozrejme spracované ovocie, ako tie 100% šťavy, píre, ktoré je nakúpené. To nevyrábame v našej spoločnosti.
Ak by ste mali teda tiež záujem, prípadne nejaké otázky, kľudne ma môžete kontaktovať na e-mailovej adrese školskeovocie@plantex.sk. Rada vám zodpoviem vaše otázky. Neviem, či tam boli nejaké bližšie na mňa, ktoré by som ešte z hľadiska dodávateľa ja mohla spomenúť. My si ich potom zopakujeme na záver. Mám pocit, že nie, táto bola hlavná na ten dovoz. Dobre. Myslím, že všetko som spomenula, čo by som mohla spomenúť, tak zatiaľ ďakujem pekne. Ďakujem pekne, aj my. A chcela by som poprosiť ešte poslednú hostku, pani učiteľku zo Záhorskej Vsi, ak je tu prítomná. Áno, dobrý deň. Pani Liščáková, áno. Dobrý deň. Počujeme sa? Počujeme sa, nevidíme sa, ale počujeme sa. Dobre. Viete, ja som dostala úlohu teda zreferovať naše zapojenie školy do tohto programu. Informácie mám najmä od našej vedúcej jedálne, ktorá teda sama iniciovala zapojenie do tohto programu. Bola jej podaná táto informácia zase od známej vedúcej jedálne v materskej škole. Ona si vybrala sama dodávateľa tohto ovocia na základe toho zoznamu dodávateľov, ktorý vlastne je k dispozícii. Našla si ich viacerých. S viacerými teda mala ako keby takú výmenu informácií a vybrala jedného, ktorý jej tak najviac vyhovoval. Poskytol jej určité benefity, ktoré jej ako vedúce jedálne vyhovovali, lebo mal ešte teda nejaké také vedľajšie produkty okrem toho ovocia, čo vedel zabezpečiť. No a čo sa týka nás ako školy, sme veľmi spokojní s týmto programom. Táto naša vedúca jedálne si vedie evidenciu príjmu, výdaja dávok v danom školskom roku na tento program, presne koľko tých kusov alebo jednotiek ovocia alebo šťavy dáva žiakom, teda tým, ktorí sú v daný deň prihlásení na stravovanie. Má teda tú excelovskú tabuľku, ukazovala mi to, že presne ako si to vedie, ten výdaj. Nenahrádzame teda to jedlo, tak ako ste rozprávali, teda to ovocie, stravovacú jednotku. Sama, keď dostavuje jedálny lístok, tak dáva napríklad, príklad vám poviem, že máme polievku, hlavné jedlo a máme tam školské mlieko a potom napíše napríklad, že čučoriedky a do zatvorky dá školské ovocie, alebo teda program školské ovocie a zelenina. Takže ona má v réžii aj tú propagáciu tohto školského programu. Taktiež je zodpovedná za to, že je vystavený plagátik na výdajnom mieste, kde sa vydáva strava v školskej jedálni a takisto aj na mieste, kde si deti potom berú to ovocie. Takže je to aj na EduPage, je to aj na tej jedálni, na 2 miestach dokonca a pri vstupe do budovy. Ten dodávateľ, ktorého máme, on nám posiela aj na mail tie nejaké možné exkurzie u nich a takisto aj nám posiela, že by sme si mohli dohodnúť nejakého lektora od nich, aby nám prišiel porozprávať o nejakom type ovocia, ako sa pestuje a tak ďalej. Takže my sme s týmto dodávateľom veľmi spokojní. No a všetko to má prakticky na starosti naša vedúca jedálne. Celý ten proces realizácie, všetky tie zmluvné veci a podobne. Tak to je asi všetko z našej strany. Ďakujem veľmi pekne za všetky prezentácie, ktoré tu boli. Ja by som sa ešte vrátila k tým otázkam, ktoré ste mali možnosť položiť počas prihlasovania sa na webinár. Niektoré sme si tu už spomenuli, takže tie preskočím. Možno som nezachytila ešte, ako je to s deťmi, ktoré sa v deň výdaja ovocia nezúčastnia vyučovacieho procesu. Komu sa má dať jeho alebo jej porcia, keďže ovocie posielajú stále rovnako podľa počtu, ktoré nahlasuje v škola v septembri. Môžem ja, keď Žačíková. Mňa prekvapuje to, že vám dodávateľ dodáva stále rovnaké množstvo, lebo podľa mňa by si to mala škola objednať. To je jedna vec. V prípade, že to tak nie je a dostávate nejaké štandardné množstvo, tak budíš, ale ak dieťa nie je v škole a viete vy
preukázať, alebo proste z praxe viete, že keď napríklad v materskej škole dáte džusík do skrinky a to dieťa príde, nie že bude mesiac chore, hej, a ten džusík tam, dobre, ešte ten vydrží, ale jablčko nevydrží. Takisto čučoriedky a iné veci nevydržia. Takže treba brať ohľad na toto, čo je uveriteľné, že to tomu dieťaťu niekde necháte a ono si to vyzdvihne. Najlepšie by bolo ale, keby ste to mali urobené tak, že jeden deň, ak v škole dieťa nie je a na druhý deň príde, môže si to vyzdvihnúť. V prípade, že neprihlási sa, tak to rozdáte proste náhodným, neviem, alebo to proste to zvyšné ovocie vydáte v ďalšom výdaji s ďalšími porciami. Ale zase len toľko, koľko máte deti v ten deň. Hovorím, ak viete dokázať a máte to, je to uveriteľné a proste v praxi sa to dá tak zrealizovať. Môžete tomu dieťaťu odložiť napríklad v materskej škôlke džusík, pírečko do skrinky. Inde neviem, či sa to dá celkom uveriť, takže asi tak. Ďakujem veľmi pekne. A ďalšou otázkou je, či sa môže školské ovocie podávať len v rámci obeda, ak má výdaj na starosti jedáleň, alebo sa musí prerozdeľovať aj ostatným žiakom po škole. Toto je plne v kompetencii školy. Ak vie škola zabezpečiť, že to napríklad si to môžu deti, alebo proste, že sa to deťom rozdá v rámci veľkej prestávky, čo je celkom dobrý nápad, lebo deti sú hladné a do obeda ešte ďaleko, bolo by to fajn. Ak to neviete zabezpečiť, tak to budete dávať v rámci obeda. Je to na vás. Ďakujem. A ešte jedna otázka. Tu chvíľku sme to spomínali o tom, že sa má školské ovocie pridávať do jedálneho lístka, ale čo v prípade, keď je to mimo školského stravovania? No, to je ten prípad, čo som hovorila, že v podstate len v tom prípade, že je to program realizovaný cez školskú jedáleň, vtedy sa to zaznačuje do jedálneho lístku. Tam ide o to, že aby to bolo jasne rozlišiteľné, že to je porcia, ktorá nesúvisí s podávaným bežným jedlom. Z toho dôvodu je to iba. To nie je, v podstate, keď to budete dávať v inom čase ako obed, môže byť. Ale normálne, keď to dáva zase škola, že bez školskej jedálne, tak tam nemôže dôjsť k zámene so školským jedlom. Takže tam to ani nemáte kde vyznačiť. Vtedy je dôležité označiť to miesto, kde si preto deti prídu, alebo teda, aby vedeli, že to je to ovocie zo školského programu. Tam sa zase sústredíme na to. Proste tam ide o tú komunikáciu, aby sme odkomunikovali, že toto je to, čo papáš zo školského programu. Že to nie je zámena normálneho jedla, preto sa to dáva do jedálneho lístku, keď je to v rámci obeda. Keď je to iné, proste keď je to nezameniteľné s niečím iným, tak vtedy je dobré označiť práve výdajné miesto, aby tí deti vedeli nejakým spôsobom, že to je vlastne to školské ovocie. Ďakujem. Venujeme sa teda školskému ovociu, ale bola tu aj otázka na školské mlieko, a to taká, či školské mlieko môžu deti dostať k 10. aj rozliate do pohárov. No. Zase je to isté, ako sme už hovorili, môžu. V pohode, môže to byť aj menšia porcia. Viem, že škôlkari dostávajú tak deci do pohárika. Maximálna je, myslím, 200 ml, ale teda škôlkarské deti dostávajú menej. Ide tam o to, aby to nenahrádzalo tú stravnú jednotku. Totiž mali sme napríklad teraz prípad, že si ovocné píre vydala pani na 10. alebo na olovrand a dala k tomu piškotky a bol to olovrand. Ona vôbec nepostrehla, že to je školské ovocie. To nemôže nahradzať tú strávnu jednotku. To všetko zo školského programu je niečo navyše. To je ako keby na prilepšenie alebo na nejakú edukáciu, alebo to už vy si musíte úplne, že presný tú dramaturgiu toho celého k tomu dorobiť. Rozumiem. Ďakujem veľmi pekne. A v prípade, ak máte nejaké otázky, ktoré ešte neboli zodpovedané, sa kľudne môžete pýtať teraz buď do chatu, alebo môžete si zapnúť mikrofón a opýtať sa.
Kľudne počkaj chvíľku. Ako som spomínala, tento webinár je nahrávaný, takže potom ho zavesíme na YouTube a ešte ho budem posielať e-mailom. Takisto aj nejakú tú prezentáciu od hostiek. A ak nie sú ďalšie otázky, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Veľmi pekne ďakujem všetkým účastníkom prihláseným, aj tí, ktorí si to budú pozerať zo záznamu, a veľmi pekne ďakujem našim hostkám, ktorí prišli a porozprávali nám o programe Školské ovocie, ktoré je známe po celom Slovensku, ale nikdy nie je na škodu si tie veci zopakovať alebo ujasniť si. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujeme, dovidenia. Do počutia.